tohto programu rokovania nejaké pripomienky alebo návrh na zaradenie samostatného bodu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať za program rokovania tak, ako ho máte doručený v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Automaticky prejdeme k bodu číslo 1. Privítať sa vás privítá. Schválený program máme. V druhej časti tohto bodu máme procedurálne otázky. Je to voľba návrhovej komisie. Navrhujem, aby dnes návrhová komisia na dnešnom rokovaní pracovala v zložení znovu, ako máme zaužité. Prvý navrhovaný pán poslanec bude ako predseda a ostatní ako členovia. Navrhujem teda návrhovú komisiu v zložení pán poslanec Hajdón ako predseda návrhovej komisie, pani poslankyňa Hricová ako členka komisie a pán poslanec Repisky ako člen komisie. Máte niekto nejaký pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať za zloženie návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme zloženie návrhovej komisie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti bodu číslo 1. Ďalšej časti bodu 1 je to návrh na zloženie mandátovej komisie. Taktiež navrhujem to zloženie, ako máme zaužívané. Ako predsednička návrhovej komisie inžinierka Kazimírová, členka pani poslanky inžinierka Vavrová a ďalší člen pán poslanec. Prosím vás, máte nejaké pripomienky, doplňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení mandátovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme o zložení mandátovej. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku poslanečku Adamcovú, za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Vavrovú. Pokiaľ sme v procedurálnych otázkach na dnešnom zastupiteľstve, sú prítomní všetci poslanci, mimo jednej pani poslankyne, ktorá sa ospravedlnila. Takže sme uznášania schopní a dnes môžeme rozhodnúť o jednotlivých bodoch a jednotlivých uzneseniach, tak ako ich máme pripravené. Prejdeme teda k ďalšej časti rokovania a je to kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani prednostka, nechať ani mňa. Ku dnešnému dňu sú všetky terminované uznesenia splnené. A chcela by som ešte informovať, že poslanci Mestského zastupiteľstva v Žarnovici počas roku 2013 prijali 195 uznesení, z ktorých bolo schválených 22 zámerov na predaj alebo nájom nehnuteľného majetku mesta. Schválené boli 2 predaje nehnuteľného majetku a 7 predajov nehnuteľného majetku. Schválených bolo tiež 13 prenájmov nehnuteľností. 19 uznesení sa týkalo zmien všeobecne záväzných nariadení a smerníc, 20 uznesení sa týkalo rozpočtu a hospodárenia mesta, 10 uznesení predkladala hlavná kontrolórka, 12 uznesení sa týkalo zriadovania vecných premien a boli schválené tiež 3 výpožičky nehnuteľného majetku. Ďakujem. Ďakujem pekne, máte to aj s doplňujúcou informáciou. K tomuto bodu má niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, prejdeme k bodu číslo 3. A to už býva, ako vždy, najrozsiahlejší bod rokovania, sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Ako prvý bod z tohto bodu rokovania je žiadosť športového klubu Žarnovica. Je to z minulosti predložená žiadosť, ktorú sme schvaľovali. Tak, ako máte navrhnutý návrh uznesenia, akceptoval pripomienky komisii
a bol odsúhlasený aj na rokovaní Mestskej rady. S tým, že prosím vás, sú tam len dve malé formálne chybičky. Na prvej strane v návrhu na uznesenia druhý odstavec od spodu a je tam text zlepšenia podmienok pre rozvoj telesnej kultúry a športu na území mesta, ktoré dosiahneme prestavbou, ktoré dosiahneme prestavbou strediska paralympijskej prípravy. Prosím vás, takže slovičko dosiahnu, zmeníme dosiahne prestavbou, nie prestavbou. Dobre, to je formálna vec. V podstate nemení to na obsahu a rozsahu tohto návrhu na uznesenie. Chcem sa opýtať, máte niekto niečo k tomuto návrhu na uznesenie, tak ako je predložené v materiáloch? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady 138 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Jozefa Vincenca Oboňu a manželky Heleny. Táto žiadosť bola prerokovaná v jednotlivých vecne príslušných komisiách, bola predmetom rokovania aj Mestskej rady. A Mestská rada odporúča zastupiteľstvu prijať uznesenie tak, ako je navrhnuté v texte. Máte niekto k tejto žiadosti alebo k návrhu tomuto uznesenia dotaz, pripomienku alebo iný návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať. Kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec a písmeno C zákona číslo 138, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A je to žiadosť pani Emílie Adamcovej a manžela Františka. Žiadosť o prenájom pozemku. Táto žiadosť bola prerokovaná vo vecne príslušných komisiách aj na rokovaní Mestskej rady s tým, že nebola odporúčená táto žiadosť vzhľadom na nevhodné riešenie odstavnej plochy a preto aj Mestská rada odporúčuje zastupiteľstvu zobrať na vedomie túto žiadosť a neschváliť tak, ako bola predložená. Máte niekto k tejto žiadosti návrh, alebo respektíve návrh na uznesenie, iný návrh, dotaz alebo pripomienku, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám hlasovať o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Emílie Adamcovej a manžela Františka, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu nehnuteľný majetok mesta, čas pozemku a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Štefana Bónu a Kornélie Bónovej. Táto žiadosť bola taktiež prerokovaná u vecne príslušných komisiách zriadené mestským zastupiteľstvom aj na rokovaní Mestskej rady, kde Mestská rada odporúča prijať návrh uznesenia tak, ako máte predložené v materiáloch. Chcem sa opýtať, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku alebo doplňujúci návrh k tomuto uzneseniu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Štefana Bónu a Kornélie Bónovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme.
Ďakujem, nikto sa nezdržal a nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady číslo 138, tak ako je uvedené v texte uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti, je to žiadosť pána Jozefa Briganta a manželky Márie o odkúpenie pozemku. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná vo vecne príslušných komisiách, ktoré odporúčili návrh uznesenia tak, ako ho máte predložený v texte. Takýto návrh na uznesenie, na takomto návrhu na uznesenie sa uznesla aj mestská rada na svojom rokovaní. Máte k tejto žiadosti alebo dotaz, pripomienku alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o tom, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jozefa Briganta a manželky Márie, tak ako je v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmena a zákona Národnej rady číslo 138, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, máte nejaký dotaz, pripomienku, pozmeňujúci návrh k tomuto uzneseniu? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o tomto uznesení, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu, to je žiadosť pána Miloša Taniana v Hornej Hámre, žiadosť o prenájom pozemkov. Táto žiadosť tiež bola prerokovaná vo vecne príslušných komisiách. Mestská rada s odporúčaniami komisií sa stotožnila a navrhuje prijať uznesenie mestskému zastupiteľstvu v takom znení, ako to máte predložené v texte. Chcem sa opýtať tejto žiadosti. Je nejaký dotaz alebo pripomienka? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Miloša Tadiana a tak ďalej, ako ju v texte hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tejto žiadosti a k druhému uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 zákona Slovenskej národnej rady číslo 138, tak ako je ďalej uvedené v texte. K tomuto návrhu na uznesení máte dotaz alebo pripomienku alebo iný návrh? Som sa chcel ešte spýtať, až môžem. Bude sa tam jednať aj o tú časť toho pána Rajenovu, ktorý tam si požiadal ten pozemok na výstavbu tej svojej garáže. Ja by som sa chcel spýtať, či to zasahuje tieto isté parcely a zasahuje túto parcely toho Mariana. V žiadosti pánovi Rajnovi nie je vyhovené z toho dôvodu, pretože toto je v územnom pláne nie určená plocha na zástavbu a tak je to aj definované, pretože je to rekultivovaná skládka a tak je to aj v územnom pláne, to znamená, že výstavba tam nie je možná. Chcel podotknúť, že zrejme tam bude nejaký omyl, lebo táto časť vôbec nebola rekultivovaná, pokiaľ to ja tam dobre poznám. Že rekultivovaná bola len tá časť tej jamy dole. A táto časť na tom povrchu, tam vôbec sa neprebiehala rekultivácia. Neviem, či by to nebolo dobre prehodnotiť túto žiadosť pána Rajenhu a pozrieť sa aj na to uznesenie tej... Odpoviem znovu. Nie je možné vyhovieť tejto žiadosti, pretože takto, ako je zadefinované v územnom pláne, žiaden stavebný úrad Slovenskej republiky tam nemôže vydať stavebné povolenie. Ani náš, ani ktorýkoľvek iný. Preto nemôže byť vyhovené jeho žiadosti. Či sa došlo, či tejto časti bolo a nebolo, ale takto je to uvedené v územnom pláne. Či bolo v takom rozsahu tá rekultivácia, bohužiaľ tými parcelami, ktoré sú tam uvedené, na ktoré on presne žiada, nie je možné, pretože vždy si žiadateľ musí doložiť vzťah nehnuteľnosti a presne o ktorú nehnuteľnosť sa jedná, táto nehnuteľnosť je zaradená v území, kde nie je možná výstavba. Takže v minulosti dá sa tomu vyhovieť len tak, že by sa zmenil územný plán.
ale toto nemôže spraviť ani stavebný úrad, to môžeme spraviť my tu na zastupiteľstve zákonom predpísaným spôsobom. To znamená otvoriť územný plán a v súlade s platnou legislatívou tento územný plán zmeniť. Ale skutočne to nie je možné v súčasnej situácii. Dobre. Takže poprosím vás k tomuto návrhu na žiadosť. Sú ešte nejaké pripomienky? Pokiaľ nenechám teda hlasovať návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Tadiana. Už sme schvaľovali? Nie. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, kde berieme na vedomie žiadosť pána Miloša Tadiana. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Budeme hlasovať o návrhu na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje súlade ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 zákona o majetku obcí a zmeniť predpisov pre zámer prenajať nehnuteľný majetok. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tu druhá, ďalšia žiadosť, žiadosť pána Maroša Rajnovu, Slobody 457, odkúpenie pozemku. Áno, to je to žiadosť, ktorá priamo súvisela s predchádzajúcim dotazom, kde žiadateľ žiada odkúpiť pozemok o výmere 1500 metrov štvorcových s tým, že je zámer na tomto pozemku zrealizovať výstavbu. Vecne príslušné komisie z uvedených dôvodov neodporúčili vyhovieť tejto žiadosti a taktiež sa s tým stotožnila uznesenie aj mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím vás, máte k tomuto dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Maroša Rajnova. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo už z uvedených dôvodov, a je to aj v dôvodovej správe, neschvaľuje zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľného majetku, tak ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť o odkúpenie pozemku. Ečkovej parcely katastra nehnuteľnosti parcelnom číslo 594/1 v katastrálnom území Žarnovica, žiadateľom pánom Marianom Rajnovom, ulica Slobody, a zároveň aj pánom Emilom Závodným Martina Kukučína. Nakoľko táto žiadosť bola predmetom rokovania obidvoch vecne príslušných komisií, obidve vecné príslušné komisie a aj rokovanie mestskej rady odporúčilo nevyhovieť ani jednému zo žiadateľov. Nakoľko je v žiadosti, alebo teda o predmetný pozemok, sú dve žiadosti, ja by som poprosil obidvoch predsedov komisie krátke stanovisko k tomu, prečo mestskému zastupiteľstvu nebolo odporúčené vyhovieť. Poprosím vás, môžete stručne. No, skôr ten problém, čo tam vidím, je na dohode medzi obidvomi, ktorí sú v susedstve. Skôr by som privítal, keby sa vám zájom medzi sebou dohodli, ako tento daný problém vyriešia v budúcnosti. Preto sme sa rozhodli, že nevyhovujeme ani jednému, ani druhému. Lebo ak by sme vyhovali jednému, poškodíme toho druhého. A tiež by to bolo v opačnom smere. Cez predmetný pozemok nie je zákaz prechodu ani jednému, ani druhému. Je to mestský pozemok. Takže pokiaľ nedôjde dohode medzi nimi obidvomi, tak ja si myslím, že mesto nemá dôvod, prečo predáva daný pozemok. No, nech sa páči ešte. Členovia finančnej komisie sa stotožnili s názorom teda komisie výstavby a životného prostredia a takisto zastávajú rovnaký názor. Vlastne je to na dohode týchto dvoch záujemcov o uvedený pozemok a vyriešenie si ich vzájomných nejakých susedských záležitostí. Skôr teda dohovorom, ako
ako proste spraviť nejaký rozsudok zo strany mesta, aby bolo mne v tejto situácii vhodné. Takémuto istému záveru dospel aj na rokovanie mestská rada, kde odporúčila mestskému zastupiteľstvu z týchto istých dôvodov nevyhovieť žiadosti ani z jednému zo žiadateľov. Chcem sa opýtať, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku, preto som chcel aj vzhľadom na to, že to bolo predmetom rokovania obidvoch komisií a jednalo sa o rovnakú žiadosť, aby aj ostatným poslancom bolo jasné, prečo takto odporúčili jednotlivé komisie. Preto som ich aj požiadal, aby v stručnosti vyjadrili ten záver, ktorý je aj v dôvodovej správe. Ale nech sa páči ešte pán poslanec. Poslanec. Ja stotožňujem sa s pána predsedom z jednej a druhej komisie, ale dnes na zastupiteľstvo prišli obidvaja dotyční páni, tak ak by bola možnosť, tak nech si k tomu niečo povedia, teda nejaký svoj názor, možno k riešeniu celého tohto problému, ktorý už tu na zastupiteľstvo nemali sme ho prvý raz, tak možno by sme prišli k nejakému riešeniu aj za pomoci tých obidvoch. Myslím si, že nie je to zlá pripomienka, ale my dnes tu na rokovaní zastupiteľstva určite nikto nepríde s iným návrhom na uznesenie, pretože sú to rozhodnutia a odporúčania komisií, ktoré si zriadilo zastupiteľstvo a sú vždy vecne príslušné k nakladaniu s majetkom mesta. Takže pokiaľ jedine, že by chceli zúčastnení sa k tomu vyjadriť, môže sa im nechať priestor, ja nevidím v tom problém, ale určite návrh na uznesenie na toto zastupiteľstvo nebude iný, pretože nemyslím si, že sa komisie rozhodovali na základe jednoduchého nejakého posúdenia žiadosti, určite viacej venovali pozornosť aj miestnym zisťovaním skutočného stavu. Ale nech sa páči, pokiaľ sú obidvaja žiadatelia tu prítomní a prejavili by záujem, vyjadriť sa k tomuto stanovisku jednotlivých komisií a návrhu na uznesenie, máte možnosť. Nech sa páči. Lebo pánovi Rajnovi som ma požiadal ako jeho otec, aby som mu uvoľnil kúsok, aby mohol lepšie vchádzať do dvora a z autom a vychádzať. Tak mám ho potvrdované, tak som ich uvoľnil, tak išiel akurát, som toho potvrdoval, tak som mu dal sklepiky, všetko, bránku. On si zabetonoval, pravil si všetko, tak aby vyhovoval, potom zavolal geodeta, ktoré som vymeral. Keď už to bolo potom hotové, tak som nemal ako prístup, spravil bránu pod druhej cesty a na pozemok sa viac nemôžem vysloviť. A to ja kúpil som na postavený pozemok a krátka ma podviedol, že bránička bude fungovať, bude chodiť, všetko normálne bude, potom spraviť bránu na území mestského pozemku a tým automaticky sa nedostane na pozemok. Že stavený pozemok je výtočný, je takú záhrada. Ani do tej záhrady sa nesie. Ďakujem pekne. Máš niekto záujem vystúpiť k tomuto bodu? Nech sa páči. Máte nejaký výkres od toho, prosím vás? Všetko majú poslanci materiál. Môžete si to pozrieť. To bude tam 84, ktorý ten pán závodný držal. A v podstate, odkedy tam bývame, môžeme aj dozrieť. Toto je tých 84, od ktorých sa bavíme. Toto je prístupová cesta k nášmu pozemku. Odkedy tam bývame, tak sem poďme po tejto prístupovej ceste. A teraz je to prístupová cesta buď k tomuto, alebo k tomuto nášom pozemku. A ja som ho chcel odkúpiť, aby som mal kúpiť, aby sa nestalo také, že to kúpi niekto druhý, až sa nestane na svoj pozemok. Ja som s pánom závodníkom mal nikdy žiadny spor, som sa s tým nehadal, keď to nie práve nepovie on. Ak mal nejaké problémy s mojimi rodičmi, ja s tým nespravím nič, ale jednoducho teraz je tá prístupová cesta už len k môjmu pozemku. Keby aj, neviem čo sa stalo, na svoj pozemok musel prísť len cez tých mojich 8 švorcov. Ja som nejakým násilím alebo nejakým nekúpil toho dňa, kúpil som toho dobrovoľne, dohodli sme sa a teraz žiadam odkúpenie tých 8 štvorcov z toho dôvodu, že keď sa robil prvý obchvat Žarnovnice, tak sa asfaltovala ulica Slobody. Tá ulica Slobody sa asfaltovala tak, že toto je do ulice spát do dvora. Tak sa tam vybetonoval múrik, aby sa mohol dať asfalt. Na ten múrik nie je stavné povolenie, ale je tam vybetonované. Teraz ja som ten múrik zdvihol, lebo je ulica vyspadovaná tak, že od vrchu, od gazdíka až k nám tečie voda do dvora a keď je nejaký prívalový dážd, máme vo dvore 25-30 cm vody.
Tak ja by som to trochu odklonil. Dal som tam bránu. Ja tú bránu môžem dať preč na pôvodné miesto, ktoré ja tú pokutu som zaplatil, postavil som ho na mesto, spravil som chybu. Ide teraz o to, že či mám zvaliť aj múrik, ktorý drží asfalt. Lebo ani na to nemá slovné povedanie. Ak ho ja zvalím, tak cez tú ulicu slobody môžete hľadať na spodnú ulici, podažiť, to dáš znie, to nemá čo držať. Čo mám teraz spraviť? Mám zvaliť bránu, ktorú som urobil, a z múrik, ktorý je preto, aby držal asfalt. Lebo na to nemám povolenie. Teraz keď mi to vy neodpredáte, ja sa nemôžem, pozemovne nemôžem dodatočne vybaviť stabilné povolenie. A neviem, bude mesto nejako asanovať tú cestu. Ospravím niečo s tým, že tú cestu nepodobývalo. Keď sa zrúžim bulík, ktorý tam bol spravený pri výstavbe obchvatu Žarnovice, bola to súčasť toho, aby sa mohol ten asfalt to dorobiť. Ja teraz keď je, neviem, čo s tým mám spraviť, ja to chcete vy, ne? Akože pán závodný, keby chcel, tak či tak sa tej prístupovej cesty na svoj pozemok nedostane, lebo tam mám tých 8 švorcov, ktorý mi predal. Ja mu nechcem robiť žiadne problémy, nech sa asi hľadať, ale tak 8 švorcov oplotím od jedného odsledky a tak či tak sa na ten stavý svoj stavebný pozemok nedostane. Vy máte ten pozemok 15-20 rokov, ale koľko máte? No, vyššie 20. Vyššie 20. Ani jeden jediný krát cestu mi pod rýchlo neprešiel. Môžete sa tady vrátiť. Vrátiť mám 2 roky, ale 20 rokov to nevyužíval, teraz raz to potrebujem. Ďakujem, pán Rejma, ale to, čo už tu bolo povedané aj v jednotlivých komisiách, ani jednému nebráni prístup z toho mestského pozemku k jeho nehnuteľnosti, pokiaľ môže. Je to jedno parcelné číslo, a tá parcela pokračuje aj ďalej. To znamená, že aj pán závodný má naďalej má možnosť prístup z tohto priestoru v tej zostávacej časti, ktorá hraničí s mestským pozemkom. A preto sa jedná o to, že pokiaľ tento pozemok nebude iným spôsobom riešený, veď predsa mesto nemôže spôsobiť precedens, že zamedzí prístupu k nehnuteľnosti. A to, či bol oporný múr vybudovaný geodeticky, je to presne zamerané? Mestským geodetom? Nie, takto, ja som to... No tak my máme vlastného geodeta, ktorý presne na mieste určí, aký je rozsah zásahu aj opornými múrmi. A to komisia, pokiaľ nemá tieto podklady všetky vecne a presne k dispozícii, aj zameranie geodeta existujúcich stavieb, ktoré tam boli nejaké múriky, ktoré ja som nikde v žiadosti nenašiel, ani v jednej, že či boli vtedy, alebo dochádza k niečomu, tak jednoducho tej komisie ani nič iné neodporúči, ani mestská rada. Kúpno predajná zmluva na ten pozemok bola spravená na základe geometrického plánu, bol to geodet, ktorý to odmeral, až na základe toho bola kúpno predajná zmluva, ale vy hovoríte o tomto úseku, že tady je ten prístup pre jedného pozemoka. Áno. No ten nič, tam kľudne tady môže chodiť, ja nemám, ani tam nemám nič postavené, toto je jeho, kľudne tam môže chodiť, ja som tam nič nezabránil. Ale komisie sa vyjadrili k predmetnému pozemku k obidvom žiadostiam. Ale akým spôsobom sa z tohto mestského pozemku on chce dostať na svoje? Jedná sa mi o toto, že akým spôsobom? Jednoducho, Tu ja som tam nič nestravil, že môže teda to chodiť. Dobre, ale pán Rejnoha, potom nevidím dôvod, prečo by ste stavbou ohraničil na pozemku mesta tento pozemok. Ja tiež nevidím vôbec nejaké správanie, ktoré by malo niečo s nejakým dobrým úmyslom alebo v záujme, o ktorom vy tu hovoríte. Nemal som vedomé, že to je mestský pozemok. A už som zaplatil pokutu a keď tak tú bránu dám naspäť, to nie je problém. To je pokuta len za priestupok v stavebnom zákone, ale druhá vec je, že skutočne tá stavba tam je v takom rozsahu, ako je fotodokumentácia, a pokiaľ vy nebudete hľadať spoločné riešenie, veď v tomto precedense, ktorý nastal medzi možno vašimi rodičmi a pánom závodným, veď predsa nikto si nevezme zodpovednosť tu, aby sa rozhodlo, že v takom precedense sa tam ďalej bude pokračovať. Ten prístup nebráni ani vám k prístupu nehnuteľnosti a nezhoršuje tú situáciu, ktorá tam je v tých vzťahoch majetkoprávne. Poprosím vás, máte niekto ešte nejaký dotaz? Pán poslanec, ešte vy k tomu niečo? Je ešte nejaká pripomienka k tomuto návrhu?
pokiaľ nenechám hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je pripravené, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosti pána Mariana Rajnohu a pána Emila Závodného a tak ďalej, ako je uvedené v texte, berie na vedomie, poprosím, zhlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prevod vlastníctva nehnuteľného majetku, predať pozemok nachádzajúceho sa v obci a tak ďalej. Tak, ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, respektíve k ďalšiemu bodu. Je to žiadosť Speedway klubu Žarnovica o poskytnutie mestského plochodrážneho štadióna. Máte uvedené predmet žiadosti. Táto žiadosť bola prerokovaná vo vecne príslušných komisiách s tým, kde odporúčili komisie, akorát mestská rada odporúčila vynechať z podmienok prenajímateľia s tým, že žiadateľ Speedway klubu sa pred uzavretím zmluvy o výpožičke preukáže platnou licenciou na prevádzku plochej dráhy, pretože táto podmienka na mestskej rade bola prezentovaná, že je úplne zbytočná a limitujúca na predmet celej žiadosti, pretože táto žiadosť by sa musela celá s iným spôsobom alebo teda predmety nehnuteľnosti koncipovať, pretože na tréningovú činnosť alebo na činnosť, ktorá súvisí s prípravou dráhy, nie sú potrebné licencie. A pokiaľ tie podujatia chcú zorganizovať to, čo majú tu v žiadosti, tak si musia zabezpečiť všetky podmienky, aby tie podujatia, ktoré tam sú plánované, mohli tam zrealizovať. Preto skutočne, aby sme boli možno vecní, aby sme nezachádzali možno k takým detailom, ktoré by sme za chvíľu, požadovali platný technický preukaz od plochodrážnej motorky. Ja si myslím, že pokiaľ je tam v predmete činnosti a žiadosti aj činnosť, ktorá nesúvisí s tým, či je platná alebo neplatná licencia, pretože tie licencie sú rôzneho rozsahu, sú medzinárodné licencie, sú licencie, ktoré sú len národnou organizáciou požadované a my ešte, aby sme rozdelili, že teda akú licenciu, či takú alebo takú, preto Mestská rada odporúča vynechať toto ustanovenie v žiadosti, ináč doporučuje zastupiteľstvu prijať navrhované uznesenie v takom znení, ako odporučili jednotlivé komisie, až na túto pripomienku, že si musí zabezpečiť platnú licenciu na prevádzku plochej dráhy. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti alebo k tomuto návrhu nejakú pripomienku? Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako to máte predložené v texte, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Speedway klubu so sídlom a tak ďalej, ako je uvedené v texte, poprosíme, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou vypožičky prenechať na dočasné užívanie a tak ďalej, ako je uvedené v texte, mimo pripomienky o licencii. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Jeden sa zdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Ďalšia žiadosť je od žiadateľa Slovak Telekom AS Bajkalská Bratislava zriadenie vecného bremena. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná vo vecne príslušných komisiách. Mestská rada odporúčila na základe návrhu tohto uznesenia z jednotlivých komisií prijať uznesenie v zmysle ich odporúčania, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť vecné bremeno a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme zmenu v poradí jednotlivých žiadostí, majú to všetci v texte. Oproti pôvodne doručeným materiálom, ktoré ste mali, bol prerokovaný na Mestskej rade aj doplňujúci materiál pod číslom 3.11. Je to predĺženie a plnenie úloh programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Máte tam stručne uvedený prečo, pretože na plánovacie obdobia sa pripravujú nové programy, alebo teda programy hospodárskeho a sociálneho rozvoja na nové plánovacie obdobie. Vzhľadom na to, že my sme na týchto prípravách začali, aby sme boli pripravení a so schválením programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, a ktorý by mal byť predmetom tiež schvaľovania, hlavne včas pri možnosti čerpania z druhého plánovacieho obdobia zo štrukturálnych fondov. Preto, nakoľko nemáme tento program hotový a končí nám platnosť plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja existujúceho, tak táto žiadosť sa preto objavila v zastupiteľstve, aby sa predĺžila platnosť do schválenia nového programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Sú s tým vo všeobecnosti problémy, pretože aj program hospodárskeho sociálneho rozvoja vyššieho stupňa samosprávneho kraja zatiaľ nie je, pokiaľ mám informácie, ani v nejakých prípravných štádiách, pretože trošku tam sa skomplikovala situácia s tým, že sú možno iné názory na to, ale je to nevyhnutná podmienka, aby sa mohlo čerpať zo štrukturálnych fondov, mať v platnosti program hospodárskeho sociálneho rozvoja, preto my tento si predĺžujeme, pokiaľ nebudeme mať platný nový. Samozrejme uvidíme, ako to bude pokračovať na vyššom stupni samosprávneho kraja, pretože naše plány hospodárskeho sociálneho rozvoja by mali byť v súlade s plánom vyššieho územného celku. A je to čiste technická záležitosť, takže na upresnenie pre všetkých k tomuto bodu. Má niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, Mestská rada odporúčila Mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie v navrhnutom texte, tak ako to máte v materiáli. Poprosím vás, budeme hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje predĺženie platnosti plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja tak, ako je uvedený v texte. Poprosím vás. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej máme ďalší bod tejto časti, je to bod teda prečíslený 3/12, kúpa nájmu bytového domu, pozemku a technické vybavenosti bytového domu. Tento materiál bol taktiež prerokovaný. Mestská rada odporúčila návrh textu uznesenia prijať v nezmenenej polohe, tak ako vám tento materiál bol doručený, prosím vás, opravte si v poslednom odstavci uznesenia písmeno G pred dôvodovou správou. Tak ako je uvedené, budúci rokov vyčlenia finančné prostriedky v rozpočte mesta zabezpečí splácanie poskytného úveru počas celej doby jeho splatnosti a vyškrtnúť, to je 40 rokov, pretože máme žiadosť na 30 rokov dobu prevádzkovania týchto nájomných bytov a preto aj doba splácania úveru, aby bola v súlade s touto lehotou užívania ako nájomného bytového domu, pretože podľa novely zákona je možnosť nájomné byty prevádzkovať na 30 až 40 rokov je predĺžená možnosť, ale vzhľadom na to, že bolo odporúčené tieto nájomné byty prevádzkovať 30 rokov a potom teda následne užívateľom, aby mohli byť za zostatkov cenu odpredané, tak aj táto doba splatnosti sa vzťahuje na 30 rokov. To je jediná pripomienka, ktorá tam bola zo strany Mestskej rady. Prosím vás, máte ešte niekto k tomuto návrhu na uznesenie pripomienku, dotaz alebo iný návrh?
Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za a tak ďalej, ako je vedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v ďalšom bode a je to bod rozpočtové opatrenie. Tento materiál predkladá inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Rozpočtový opatrenie, ktorým sa upravuje rozpočet na položke daňových príjmov fyzických osôb, zároveň činnosti a to obrazne 2007 na základe prognozovaného vyššieho podielu tejto dane pre rok 2014. Vo výdavkovej časti sa tieto finančné prostriedky použijú na opravu kúrenia v budove depa v mestskom športovom areáli. Ďalej v príjmovej časti rozpočtu sa upravuje rozpočet na prislúchajúcu technickú vybavenosť, a to vodovodnú prípojku, vedrejnú kanalizáciu a prípojku kanalizácie a miestnu komunikáciu k stavbe nového nájomného bytového domu v Žarnovici na ulici Fraňa Krála, a to v zmysle nariadenia vlády číslo 228 z roku 2013, ktorou sa upravuje upravuje výška dotácie na obstaranie nájomného bytu a obstaranie technickej vybavenosti k nájomnému bytu, a to o finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu vo výške 15 230 eur a fondu finančných prostriedkov minulých rokov mesta, a to v čiastke 6 525 eur. Vo výdavkovej časti sa tieto finančné prostriedky použijú na kúpu vyššie uvedenej technickej vybavenosti a miestnej komunikácie. Ďalej sa presúva rozpočet z podprogramu 14.01 na kúpu pozemku pod tento nájomný bytový dom v Žarnovici, a to v čiastke 540 eur. To je všetko. Poprosím vás ešte, čo sa týka k tej prílohy, o ktorej teraz hovorila pani vedúca, poprosím vás, máte tam zmena rozpočtu, ale v časti bežnej výdavky je tam kolónka, kde je kúpa kanalizácie, vrátane čistiarne. Prosím vás, to si vyškrtnite, pretože je to formálna vec, je to jedna kolónka, ktorá je predmetom žiadosti na štátny fond, ale my čistia, neviem, vás to nemýlilo. Takže presný text tejto kolónke je kúpa kanalizácie odpadových vôd, to znamená kanalizácia a kanalizačnej prípojky k nájomným bytom. Dobre, tu vrátane, čistiarne si stadia vyškrtnite, ale to je len formálna záležitosť, pretože všetci vedia, včetne bytovej komisie, ktorí sa zúčastňujeme aj na kontrolných dňoch, že takto to je, a samozrejme, že aj toto rozpočtové opatrenie bolo predmetom rokovania vecne príslušnej komisie financií a správy majetku. Prosím vás, máte ešte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu? Pokiaľ nie, nechám hlasovať. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 1 podľa uvedenej prílohy, poprosím. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, tá istá vlastne text je aj vlastne v položke 322. Po obidvoch, áno, tak som to myslel, no. Pretože skutočne, aby nedošlo k nedopatreniu a že potom sme schválili nejakú kolónku, kde ešte ideme kupovať čistiarnú vôd. Ale je to rovnaká položka, ktorú má štátny fond rozvoja bývania v žiadosti. No. Tak preto. Dobre, takže poprosím vás, tá čistiarná vôd, aby tam bol. Pokiaľ nie sú už nejaké konkrétne pripomienky, návrhy, poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako predložené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
ďalšej časti sme sa dostali k bodu číslo 5. Je to všeobecno záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2014. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová, vedúca oddelenia výstavby a životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem pekne. Návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2014 o ochrane drevín a o vydávanie súhlasu na výrub drevín a krovitých porastov na území mesta Žarnovica sa vydáva z dôvodu zmeny a doplnku zákona číslo 543 z roku 2002 zbierky zákonov o ochrane prírody a krajiny v znení neskorších predpisov. V návrhu všeobecne záväzného nariadenia sa upravujú povinnosti pri ochrane drevín, ktoré sú súčasťou verejnej zelene v rámci pôsobnosti mesta. Mesto môže teraz vyhlasovať obecne chránené územie, môže ho meniť a zrušovať jeho ochranu. Menia sa aj povinnosti mesta pri povoľovaní výrubov drevín a na jeho území, a to pre fyzické, ako aj právnické osoby. Výrub dreviny je možné vykonať po vydaní pravoplatnosti rozhodnutia o výrube, a to na obdobie vegetačného pokoja, čiže to je mesiac október až marec. Novela zákona ďalej upravuje aj podmienky, kedy sa na výrub dreviny nevyžaduje súhlas. Je to najmä za hranicami zastávaného územia obce na stromy s obvodom kmeňa do 80 cm a krovitých porastov z výmerov do 20 m štvorcových. Ďalej v rámci zastávaného územia obce stromy s obvodom kmeňa do 40 cm a krovité porasty vo výmere 10 m štvorcových a pri bezprostrednom ohrození zdravia alebo hrozbe vzniku škody. Ďalej sa nevyžaduje súhlas na výrub na dreviny, ktoré rastú v ovocných sadoch alebo v záhradách a na dreviny inváznych druhov. Obvod kmeňa stromu sa meria vždy vo výške 130 cm nad zemou. Toto sú také najdôležitejšie veci, pre ktoré sa muselo urobiť nové všeobecne záväzné nariadenie. Ďakujem. No, ďakujem pekne, pani vedúca. Hlavne teda, čo je zmyslom tohto všeobecne záväzného nariadenia, kde došlo zmene zákona číslo 543 a tak, aby sme aj my naše všeobecne záväzné nariadenie mali v súlade s platnou legislatívou. Poprosím, máte niekto nejaký, ja ešte vás chcem upozorniť, hneď v úvodnej časti toho textu, ako máte na druhej strane návrhu na uznesenia, v prvej vete si opravte, mesto Žarnovica podľa paragrafu 6, nie odstavec 1, ale odstavec 2. Odstavec 2. Dobre? A ešte na strane 3. To je písmeno F v bode 8. Písmeno F. V predposlednom riadku je tam text: zabezpečí organizácia ochrany prírody nie o dohode, ale po dohode s vlastníkom pozemku. Dobre? A ešte vás poprosím v záverečnom ustanovení, a to je článok 8 a bod 4. Doplňte si tam text: dňom nadobudnutia účinnosti tohto všeobecne záväzného nariadenia končí platnosť všeobecne záväzného nariadenia číslo 10 z roku 2007 a doplnku číslo 1 GZN číslo 10/2007 a doplňujúci text, ako aj platnosť úplného znenia všeobecne záväzného nariadenia číslo 10, ako aj platnosť úplného znenia všeobecne záväzného nariadenia číslo 10 z roku 2007, vydaného 17.3.2011, lebo my sme vydali úplné znenie svojim uznesením v roku 2011, to znamená, že skončí sa platnosť aj tohto úplného znenia, nielen existujúcich všeobecne záväzných nariadení a ich dodatkov. Dobre, poprosím vás, až to máte doplnené, toto je návrh uznesenia, respektíve doplňujúceho návrhu z rokovania Mestskej rady
pre mestské zastupiteľstvo tak, aby bolo vám všetkým jasné, že toto je kompletný, teda poupravený text a doplnený text toho všeobecne záväzného nariadenia. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnú záväznú nariadenie číslo 1 z roku 2014, tak ako je v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Je to doplnok číslo 3 všeobecnú záväznú nariadeniu číslo 11 z roku 2012. S tým, že taktiež došlo v tejto oblasti k zmene legislatívy, musíme aj my naše všeobecné záväzné nariadenie dať do súladu s platnou legislatívou. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová, nech sa páči. Doplnok číslo 3 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 11 z roku 2012 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi, s drobnými stavebnými odpadmi a s elektroodpadmi z domácnosti na území mesta Žarnovica sa vydáva z dôvodu prijatia zákona číslo 484 z roku 2013, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 223 z roku 2001 zbierky zákonu o odpadoch a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Medzi odpady, pre ktoré je obec povinná upraviť podrobnosti všeobecno záväzného nariadenia, bolo po svojom všeobecno záväznom nariadení bolo potrebné doplniť aj použité batérie a akumulátory z domácnosti. V zákone sa navrhujú nové ustanovenia týkajúce sa nakladania s použitými prenosnými batériami a akumulátormi, ktoré pochádzajú predovšetkým od občanov. Ide o doplnenie zberu použitých batérií a akumulátorov, ktoré sú komunálnym odpadom, do zoznamu činností, ktoré sú vyňaté z činností hradených z miestneho poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Predmetná činnosť bude v obciach hradená výrobcami batérií a akumulátorov, ktorí sú zodpovední za financovanie systému zberu použitých batérií a akumulátorov v rámci rozšírenej zodpovednosti výrobcov, a teda aj tých, ktoré sú súčasťou komunálnych odpadov. Z tohoto dôvodu sa v doplnku číslo 3 doplnili len v článku 1 slova s použitými batériami a akumulátormi, ktoré sú komunálnym odpadom, potom v článku 11 tiež, ktorého nadpis nie elektroodpad z domácnosti a použité batérie a akumulátory. Ďalej v článku 11 odstavec 3 sa za slova kolektívnej organizácii vkladajú slova a výrobcovi batérií a akumulátorov alebo kolektívnej organizácii. A takisto v článku 11 odstavec 3 písmeno A sa na konci pripájajú slova a systém zberu použitých prenosných batérií a akumulátorov alebo použitých automobilových batérií a akumulátorov pochádzajúcich z motorových vozidiel nevyužívaných na komerčné účely vo vlastníctve fyzickej osoby. Takže to je vlastne zmena toho všeobecného záväzného nariadenia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, je to v dôvodovej správe, pokiaľ viem, tak neboli k tomu žiadne pripomienky ani na rokovaní mestskej rady a taktiež odporúčila prijať toto uznesenie mestskému zastupiteľstvu v takom znení, ako vám to bolo doručené. Poprosím vás, máte k tomuto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám hlasovať. Kto je za návrh, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku k všeobecnom záväznom nariadeniu číslo 3, doplnku číslo 3 k všeobecnom záväznom nariadeniu číslo 11 z roku 2012 a tak ďalej ako jedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tohto uznesenia je, kde mestské zastupiteľstvo splnomocňuje primátora mesta na vydanie úplného znenia, tak ako sme to mali v predchádzajúcom období, všeobecnom záväznom nariadenia číslo 11 z roku 2012, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 7. Bod číslo 7 je správa hlavnej kontrolórky mesta o kontrolnej činnosti za rok 2013. Pani inžinierka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne.
Takže z mojej strany v krátkosti len toľko, že v priebehu roku 2013 vám boli vlastne predkladané podrobné správy o výsledkoch jednotlivých kontrol aj s prijatými opatreniami, teda s ich počtom. A vlastne vypracovanie a predloženie takejto ročnej správy o predmete kontrolnej činnosti vyplýva zo zákona o obecnom zriadení, takže tu je vlastne taká silhodná informácia o tých kontrolách, ktoré boli vykonané. Takže z mojej strany asi toľko. Ďakujem pekne. Dobre, tento materiál zobrala na vedomie aj mestská rada na svojom rokovaní. Nech sa páči, sú nejaké návrhy, pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo by malo zobrať na vedomie správu hlavnej kontrolky o kontrolnej činnosti. Sú nejaké pripomienky? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod číslo 8 je bod informácia o vybavovaní sťažnosti a petícii za rok 2013. Taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Mnichová ako hlavný kontrolór mesta. Nech sa páči. Ďakujem. Takže zo zákona o obecnom zriadení vyplýva kontrolórovi vykonávať kontrolu aj vybavovanie sťažnosti a petícii. Vzhľadom k tomu, že mesto v roku 2013 neobdržalo žiadnu sťažnosť ani petíciu, tak z takejto kontroly bol vypracovaný len záznam, ale pri tomu zastupiteľstvo musí byť informované o výsledku takejto kontroly, takže z toho dôvodu to máte predložené. Ďakujem. Ďakujem pekne. Je k tomuto nejaký dotaz, pripomienka? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu hlavnej kontrolórky. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme pred bodom rôzne. Chcem sa opýtať, či je nejaký záujem zo strany vás, kolegyne, kolegovia, o krátku predstávku počas rokovania. Zatiaľ teda nikto neprejavil záujem. Poprosím vás, budeme teda pokračovať, pretože zaregistroval som slušne povedané mieru nepozornosť a myslel som si, že to pramení z toho dôvodu, že teda by ste chceli prestávku. Budeme teda plynule pokračovať ďalej. Prešli sme do bodu rôzne. Bod číslo 9, nech sa páči, v bode rôzne máte slovo, pokiaľ má niekto do bodu rôzne. Pán riaditeľ, nech sa páči. Ja by som chcel informovať poslancov, zastupiteľstvo vlastne s podnetom pani poslankyni Vávrovej, ktorá bola daná na zastupiteľstve v decembri. Tak, mám pár riaditeľ pani poslankyni Šurkovej. Pána poslankyňa Šurková, viem, že mala interpeláciu, že pri rekonštrukcii sa zrátalo so zariadením pre imobilných, takže pán riaditeľ, presne si treba písať. Áno. Komunikovali sme s obi dvomi. Dobre, to je taký detail na okraj, tak od decembra do januára vlastne firmy, ktoré sa zaoberajú výťahovými zariadeniami, boli väčšinou na dovolenkách a v prázdnení boli, ale aj tak som vykonal prieskum a zisťovanie cien, ktoré vyšli zhruba od 18 500 do 21 500 eur. Bez daní, čo sa týka stoličkového výťahu v budove zdravotného strediska, ktoré bolo zo všetkých troch firiem vlastne doporučené. Pokiaľ by sa jednalo o výstavbu výťahu, tak ako tiež bola požiadavka, so stavebnými prácami a výťahovou šachtou, čo by sa musel vybudovať vlastne základ a do prvého poschodia výťah, to vychádzalo v prepočte rádovo 52 tisíc eur. Po dôkladnej odbornej, by som povedal, konzultácii s lekármi, ktorí sú na prvom poschodí zdravotného strediska, úvodnými lekármi,
bolo vlastne dohodnuté alebo súhlasili s tým a najlepšie im to vyhovuje zriadiť vyšetrovňu v rámci zdravotného strediska, kde sme mali jeden voľný priestor v bývalom laboratóriu, ktoré bolo momentálne nevyužité a na klasickú ambulancie ako takú nevyhovujúce. Po konzultácii vlastne potom s regionálnym úradom verejného zdravotníctva s pani inžinierkou Štofovou, ktorá má ambulancie na starosti, sme sa dohodli, čo všetko taká vyšetrovňa by mala obsahovať. Čiže podlahy, dlažby, obklady, prívod teplej, studenej vody, umývadlo, dresná, biologický materiál a zariadenie tej vyšetrovne ako takej. Ďalej by som chcel k tomuto povedať, že v priemere na zdravotné stredisko imobilných pacientov chodí zhruba 10 za mesiac, kde vlastne títo 10 pacientov, ktorí sa dostavia na vyšetrenie svojim obvodným lekárom, zhruba 7 skončí v internej ambulancii ďalej na vyšetrenie, alebo je vykonané základné vyšetrenie, poskytnutá prvá tá urgentná pomoc, injekcia a podobne a sú ďalej odosielané ďalším odborníkom na vyšetrenie. Tak po týchto vykonaných prieskumoch a konzultáciách sme sa rozhodli spoločne s vedením mesta, kde sa vybuduje táto vyšetrovňa pre imobilných pacientov. V súčasnej dobe je v stave, že stavebné úpravy sú prevedené a čakáme na zariadovacie predmety, ktoré má obsahovať vlastne tá vyšetrovňa ako taká. Predpokladám, že do konca mesiaca, najneskôr 1. marcový týždeň, sa odovzdajú všetkým obvodným lekárom kľúčom vyšetrovne a sprievod vlastne, ktorý bude prítomný s tými imobilnými pacientami. Chcem ešte podotknúť, že aj je vstupu prispôsobený pre vozičkárov do tejto vyšetrovne. Privolajú lekára so sestrou, ktorá vykoná vyšetrenie patričné a vlastne budú pokračovať ďalej. Týmto sa sledovalo, aby tomu pacientovi bol zabezpečený čo najlepší komfort pri tom vyšetrení, pretože prekladanie z vozíka alebo na tú stoličku upevňovanie, potom nadrapovanie s ním, ako uvítali to všetci lekári, ktorých sa to týka. Ďalej je tam ďalšia z lekárov, ktorí majú takýchto imobilných pacientov návštevy domov po bedňaších rodinách vykonávajú, alebo je tam adoská služba, ktorá zabezpečuje vlastne po nahlásení týmto jednotlivých odborných lekárov návštevu priamo u pacientov doma, neviem, poskytnutie injekcie alebo ďalších prevezov a podobne. To asi tak na... Takže záver, pán riaditeľ, je vyšetrovňa, bude spĺňať všetky podmienky úradu ako správneho orgánu, aby vydal povolenie na užívanie, bude prístupná aj imobilným samostatne, to znamená vozičkárom, hej, bez ktorí nie sú s doprovodom. A chcem, kedy? Najneskôr 1. marca týždeň sa dovzdajú kľúče všetkým lekárom. Pane riaditeľ, treba pripraviť všetky technické riešenia tak, aby táto vedomosť pre všetkých návštevníkov zdravotného strediska, ktorí sa dostavia na parkovacie miesto pre imobilných alebo ťažko, mali jasne čitateľne, kde sa nachádza vyšetrovňa pre imobilných a postup, ako má sprievod postupovať. To znamená, pokiaľ sa jedná o vozičkára, ktorý si vie zabezpečiť telefonickým kontaktom ošetrujúceho lekára, číslo, aby tam bolo jeho ambulancie, pre prípad sprievodu, aby sprievod vedel, ako má nakladať, či má ohlásiť svojmu lekárovi, kde ide, požiadať o vydanie a
počkať na tom záväzku. Dobre, takže aby bolo každému jasné, nie že bude vyšetrovňa a potom bude doprovod s imobilným krúžiť dookola a budú hľadať, kde to je. Jasne, aby bolo naznačené návestia a postup pre využitie tejto služby. Dobre? Bude to riadne označené. A termín? Termín, pán riaditeľ. Najneskôr, prvý marcový týždeň, najneskôr. Čakáme na zariadovacie predmety, teda čo sú už objednané. No dobre, každopádne, že teda v priebehu mesiaca marec, keď boli nejaké pripomienky zo strany správne orgány, tak v priebehu marca by za každých kolek okolností mohla... ...že vlastne regionálny úrad verejného zdravotníctva k tomuto ako takému, ako k ambulancii lekára obvodného sa vyjadrovať nebude. Bude to, je to majetok vlastne mestského podniku služby, ktorý poskytne tú miestnosť ako vyšetrovňu. Má iný režim vyšetrovňa, kde musia byť tieto základné veci splnené po konzultácii. Nebude to napísané na žiadneho lekára, kde musí mať záväzné stanovisko. To je úplne jasné. Áno, tak to je to dohodnuté. Jednoducho nebude to zaťažovať žiadnych obvodných lekárov, čo aj na náklady na energie. Bude to znášať prevádzkovateľ, čo je mestský podnik služieb. Energie je samozrejme len ďalšie náležitosti, ja neviem, čo musí mať lekár, neviem, na dezinfekciu tých ďalších príslov. Tam to nebude vyšetrovať regionálny úrad od nás. To je v poriadku, to už je vec ošetrujúceho lekára. Dobre, pán riaditeľ, ďakujem pekne. Ešte niečo? Nech sa páči, pán poslanec. By som sa chcel spýtať, ako to bude riešené zo zubár, reoddelenia zubného sú hore na celkom na vrchu a dole len do toho šmondrka. Čiž šmondrka len jedine to, keď hovorí o tom, že je to najdrahší zo všetkých tých. No, ako toto budeme? Ako ináč technicky my, ja sa neviem predstaviť, ako my by sme vedeli vyriešiť túto situáciu, pretože aj ten stoličkový výťah nezabezpečuje službu imobilnému, a to znamená človeku, ktorý je na vozíku, ktorý je sám schopný sa pohybovať, akorát je imobilný. Neviem iným spôsobom, lebo technicky je tak stavaná tá budova, jedine potom v tom prípade komplet riešim teda úplne novým výťahom. Pretože stoličkové zariadenie ako nedokáže samostatne imobilnému, ktorý sa prepravuje, má špeciálne upravené vozidlo, má vozík, nevieme mu tú službu zabezpečiť ani stoličkovým výťahom. Zvíje sa na drapovať, ako Štefan povedal. Takže nech sa páči, ešte k tomuto. Zariadenie tej vyšetrovne. Či máte prehľadu? Stavebné úpravy 3860 eur a do zariadenia tej vyšetrovne niektoré predmety zariadovacie máme my maximálne do 250 eur ešte. Takže určite pán riaditeľ bude smerovať svoju hospodársku činnosť a hospodársky výsledok, aby v budúcom období vedel z kladného hospodárskeho výsledku zabezpečiť vybudovanie celého výťahu. No, dovtedy bude slúžiť vyšetrovňa, pán riaditeľ. Doba ide dopredu, takže treba hospodáriť výrazne kladne a aby ste mohli investovať do majetku, ktorý máte v užívaní správe a ktoré z toho máte aj príjmy z prenájmu. Dobre, poprosím vás k tejto informácii je ešte nejaká pripomienka. Dobre, pokiaľ nie, ideme ďalej, sme v bode rôzne. Nech sa páči, pán vedúci, na to slovo. Tak by som chcel dve časti informovať jednak o najbližších podujatiach a pozvať všetkých na tieto podujatia. To už v tomto mesiaci, respektíve už tento štvrtok, na tvorivé dielne, ktoré budú v Mestskej knižnici do obeda o 10. hodine. A potom v sobotu občiansky výbor Mestskej časti Žarnovická Huta organizuje Hutianský fašiangový turnaj žien v stolnom tenise, ktorý bude po obede v sobotu. Ďalšie podujatia, ktoré sú plánované na mesiac marec, to je už
na 3. marca, to je v pondelok, to je divadelné predstavenie Bláznivý útek do krajiny za stenou, herečka Zuzana Kronerová, a v podstate lístky sa začali už predávať v mestskej knižnici, začiatok je o 19. hodine. Nasledujúci deň je to potom útorok, Fašiangový sprievod v maskách o 15. hodine s pochovávaním basy s programom v kultúrnom dome, to bude o 17. hodine. Organizátorom alebo spoluorganizátorom je aj miestny odbor Matice slovenskej. Pri príležitosti Medzinárodného dňa žien, to je 8. marca, to je podujatie pod záštitou pána primátora mesta a to je slávnostný program Slovák Tango v kultúrnom dome o 16. hodine, kde takisto vystúpia žiaci z materskej školy, základnej školy aj základnej umeleckej školy. Potom na 20. marca na štvrtok je plánované vynášanie Moreny, ktoré vlastne organizuje základná škola. 22. v sobotu by to mal byť turnaj obvod s obvodom v Bedlintone, ktorý sa uskutoční v telocvične strednej odbornej školy. Na 27. marca, to je vo štvrtok, je pripravená beseda a stretnutie so spisovateľkou Katarínou Gillerovou v mestskej knižnici. A 28. marca o 12:30 bude spomienka na oslobodenie mesta Žarnovice na 69. výročie. Takže na všetky tieto podujatia by som všetkých aj touto cestou rád pozval. Čo sa týka, to je prvá časť, čo sa týka druhej časti, tak na základe rôznych rozborov sme sa rozhodli, že v podstate Žarnovický jarmok sa nebude konať v tých termínoch, ktoré sa konal dosiaľ, teda v mesiaci jún, ale bude sa konať v septembri, konkrétne v dňoch 12. a 13. septembra ako súčasť dní Žarnovice a tie by boli v podstate od, alebo plánujeme od 8. respektíve od 7. septembra. S tým, že už máme určitú predstavu, ako by mal byť program, napríklad bude tam ukázka hasičskej techniky, športové podujatia, takisto je prísľub aj od miestneho odboru Matice slovenskej, spolupráca, niektoré ďalšie organizácie a touto cestou by som chcel všetkých občanov, organizácie, inštitúcie v rámci mesta požiadať alebo poprosiť, aby nám proste dávali podnety, v prípade, aby sa zapojili, aby tieto dni Žarnovice boli úspešné. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne. Má ešte niekto do bodu rôzne niečo? Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Ja by som chcel len jednu takúto požiadavku. A chcel by som, aby mesto oslovilo firmu, ktorá vlastní kontajnery na šatstvo, ktoré sú rozložené v Žarnovici. Tu na hore v mestskej časti na ulici Partizánskej, hore v Piváre, oproti novej predajne Elektro, máme takýto kontajner. A jednoducho, keď ideme okolo neho, či ja, alebo aj druhý občania, môj osobný názor je taký, že viacej šatstva je mimo kontajnera a po zástavke a neviem kde inde ako v kontajneri. Čiže môj návrh je taký, že jednoducho osloviť túto firmu a tento kontajner jednoducho stadiel dať preč. Je to tam úplne bezpredmetné a myslím si, že oni z toho kontajnera nemajú ale absolútne žiadny osoch. Osoch z toho, akurát len robotu s tým má mestský podnik služieb, ktorý to potom rozhádané šatstvo musí v rámci zvozu odpratať, naložiť a to sú všetci len naše náklady. Takže buď im navrhnúť nejakú inú lokalitu, ale u nás hore je to úplne bezpredmetné, lebo keď aj ľudia do toho niečo dajú, tak nechcem konkrétne, ale niektorí šikovní naši občania to stadiel tak vedia šikovno vybrať, že jednoducho, keby si to zobrali domov, nepoviem ani pol slova, ale keď sa to len poukladá konkrétne aj do tej zástavky, potom si tam pospia, tak ďalej, tak je to úplne, je to hlavný ťah cesty, takže osloví ich a nech si ten kontajner niekde volať v Žarnovici podľa ponuky mesta, nech si to dajú nebyť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Sme ešte
No, je možno, že to, čo nepasuje veľkosťou, že treba vrátiť, no a zrejme asi nerobia. Keď to vráti tam, kde to má. Že by si taký návod možno ešte tam na to, ale dobre, ako budeme to riešiť, pokiaľ ten stav je skutočne taký, že to nepôsobí dobre a neplní to vlastne svoj účel, tak budeme sa s tým zaoberať. Nech sa páči, bude rôzne. Pani poslankyňa. Ja som sa ešte chcela opýtať, keď sme tu schvaľovali všeobecne záväzné nariadenie o daniach za tuhý komunálny odpad, nenapadlo ma, že bude také zložité a každý rok budú musieť vlastne ľudia, ktorí majú a kompostujú biologický odpad, dávať novú žiadosť aj s fotodokumentáciou. Takže by som sa chcela opýtať, keď sa vlastne nič nezmení u tej rodiny, ktorá má ten biologický odpad a má teda tú kompostáreň spravenú, či naozaj je to nevyhnutné, aby každý rok sa táto žiadosť dávala, fotodokumentácia dokladovala a podobne? Ja len poviem stručne, ale potom môžem ma doplniť. Správca dane nemá vedomosť, že tá skutočnosť sa nezmenila. Správca dane má len tú vedomosť vtedy, keď si žiadateľ uplatní a paušálne úľavy na miestnych daniach a poplatkoch je veľký problém. Až ste zaregistrovali, dnes to máme aj s vekovou hranicou, že až žiadateľovi sa môže buď vyhovieť alebo nevyhovieť, až ste si všimli mi teraz zároveň pre starších obyvateľov, čo sme mali zavedené, boli na to zvyknutí, tak sám si musí požiadať, pretože prokurátori, respektíve nemyslím si, že ani prokurátori, ale niektorí ľudia na Slovensku sa zabávajú s tým, že si nechajú vyložiť a doložiť a preskúmať miestnym príslušným prokuratúram všetky všeobecne záväzné nariadenia o miestnych daniach a poplatkoch, a toto bolo aj v tom prípade a bol to samozrejme aj jeden z nálezov prokurátora. Ale nech sa páči, pani predmestka. V podstate už pán primátor povedal to hlavné. Ja len by som dodala, že túto možnosť zníženia poplatku za komunálny odpad riešime v rámci zmiernenia alebo odstránenia tvrdosti zákona a o toto musí každý občan požiadať. Pokiaľ nedoloží tú fotodokumentáciu, tak naši zamestnanci to idú skontrolovať. Takže ak nedoloží, nič sa nestane. Ale tak ako povedal pán primátor, my nemáme vedomo, že sa nič nezmenilo a každoročne musí požiadať pokiaľ chce teda to zníženie pokladku a tam je až 50%. Je to paradox, že plošne zavedené veci nemôžu byť uplatňované a priamo vo všeobecnom záväznom nariadení. Takže keď chceme tým ľuďom vyjsť aspoň ústretie na to, čo boli zvyknutí, tak by sme už dopredu natlačili aj predtlač na treba zníženie daní, aby jednoducho len podpísali akýmkoľvek spôsobom doručili. Takže prokurátor je dozorujúci orgán nad platnosťou, alebo respektíve zákonov, miestnou legislatívou, ako sú všeobecne záväzné nariadenia, takže my s tým veľmi nespravíme. Nič viacej, čo sa snažíme teraz, takže tiež sám som bol prekvapený nálezom prokuratúry, pretože naše všeobecne záväzné nariadenie bolo preskúmované na základe podnetu z úplne iného kraja a z úplne iného mesta a neviem teda prečo a došli tam k tomu, že chceli sme zjednodušiť tým ľuďom život, o ktorých sme si mysleli a o ktorých vy ste sa uzniesli, že treba tým ľuďom ísť ústrety. No a pani prokurátorka nám napísala, že to jednoducho nemôžeme. Takže aspoň takto sme to nejakým spôsobom zmierili. Dobre, sme v bode rôzne. Pokiaľ nikto nemá do bodu rôzne nič, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je interpelácia poslancov. Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Repiský. On si všimol, že už ukončujú sa práce na tom činžáku novom. Bol vytvorený zemník hore tam na tej našej ulici, na tom rekultivovanom prostredí. Neviem, tá firma to dá na poriadok, nejako to tam rozrovná, alebo čo s tým bude robiť. Určite áno. Aby nám nezmizli a aby to tam neostalo ako také veci. Určite áno, pretože všetky veci, ktoré súvisia s výstavbou tohto bytového domu,
či už je to bližšie okolie, alebo teda iné takéto dočasné, tie jednoducho musia byť odstránené do doby, pokiaľ my akúkoľvek zmluvu s nimi budeme podpisovať, čo sa týka kúpy a predaja, alebo respektíve prevzatia celého objektu. Hej, takže, ale určite do poznámok, aby náhodou sa na to nepozabudlo. Nech sa páči. Pokiaľ nikto, prejdeme k bodu interpelácie občanov, nech sa páči, pokiaľ má niekto nejakú pripomienku. Nech sa páči, pani Moravčíková, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení poslanci mestského zastupiteľstva, dovolte mi, aby som vystúpila trošku možno obširnejšie k jednému problému, ktorý ma posledné dva dni ako tak trápi. Vnášam predovšetkým námietku na uznesenia, ktoré boli prijaté 10.12. a to uznesenie číslo 162 a 163, a žiadam o jeho zrušenie. Je to uznesenie, ktorým bol schválený záver odkúpenie mestského majetku Samaritánkov. Odôvodňuje to nasledovne. Samaritánka bola založená v roku 2003 a zakladateľkou som bola ja a pani Hlavačková. Samaritánka vznikla, aby sa rozšírili teda opatrovateľské služby pre starých občanov a tých, ktorí túto pomoc sú odkázaní. Tieto služby v meste neboli a tie sa to robilo aj z toho dôvodu, aby sa vytvorili pracovné miesta, teda rozšírili pracovné miesta a predovšetkým miestom aj pre pani riaditeľku. Skladám hlbokú úctu tým ľuďom, ktorí túto činnosť tam ako vykonávajú. Samaritánka ako nezisková organizácia, už ten názov, teda tá forma nezisková organizácia, má teda orgány správna dozornú radu a riaditeľa. Najvyšším orgánom je teda správna rada, a ktorá vymenovala všetkých členov, teda zakladateľia vymenovali všetkých členov správnej a dozornej rady. Okrem toho, že tá správna rada má rôzne funkcie a povinnosti, podáva aj návrh na zmenu zapísaných udalostí v registri, takisto volí a odvoláva riaditeľa a takisto schváluje právne úkony týkajúce sa nehnuteľného majetku. Veľmi ma mrzí, že sa to dostalo až na mestské zastupiteľstvo a že správna rada dala na to teda taký súhlas. A podávam k tomu takéto vyjadrenie. Ja nemám prehľad, ako funguje Samaritánka ako ekonomické hospodári. Mňa pani riaditeľka ani správna rada ako zakladateľku neziskovej organizácie nepozývajú na ich stretnutia a zasadnutia. Mňa môže teda vyčiarknúť správna rada, alebo teda dať návrh na vyčiarknutie z registra, hej, ako zakladateľku, ale ja nesúhlasím s odkúpením, schválením odkúpením teda majetku a požiadavkou teda Samaritánky neziskovej organizácie, aby tomuto majetku prišla. A odôvodní to nasledovne. Môže to odkúpiť predovšetkým, ak má vyčiarknutie ako zakladateľa správnej, teda zakladateľa Samaritánky neziskovej organizácie, tak nech sa zruší Samaritánka nezisková organizácia, nech si riaditeľka a správna členia správnej rady založia novú organizáciu a nech tážia o odkúpení majetku, alebo teda na iné účely. Neviem teda si predstaviť, ako pani riaditeľka alebo správna rada, aké má informácie, ako by chcela splatiť nejaké finančné prostriedky, ktoré potrebuje zohrať na odkúpu tohto majetku, ako formou, pretože táto organizácia je nezisková organizácia, tu sa skladajú klienti, túto dotuje akože Búcka alebo teda iné inštitúcie a nevidím, ako môže sa splácať nejaký úver, dlh alebo získané finančné prostriedky na odkúpenie majetku, pretože môže sa to zvyšovať len platbami klientov alebo proste tým, že budú sa dávať nejaké sponzorské dary od klientov, ktorí sú tam umiestnení. My keď sme Samaritánku zakladali, tak sme jednoznačne chceli, aby sa žiadne sponzorské dary, ktoré v iných inštitúciách na okolí sa brali, na začiatku, aby Samaritánka vyberala od klientov alebo od príbuzných klientov, ktorí sú tam umiestnení. Ale to je rozhodnutie aj správnej rady, do toho ja nemôžem ako nič hovoriť. Samaritánka má predsa nájomnú zmluvu na 25 rokov, kde, alebo na koľko rokov, to je už záležitosť vaša, kde môže požadovať finančné prostriedky na nejaké zveľaďovanie majetku, na rozširovanie, kde vlastne tá nájomná zmluva by mala byť postačujúca. Ak im to nepostačuje, tak ja som takisto tu bola medzi vami, dávam návrh, tak nech si zoženie iný majetok, na zelené ruky nech si postaví, ale vy váš majetok môžete, nikdy nemáte z toho nejaký prínos teraz, že máte to za symbolické nejaké koruny, ale vás môže tešiť vedomie, že je to na nejakú ozaj takúto činnosť dané a že to užívajú ľudia, ktorí sú odkázaní na takú pomoc.
A z toho dôvodu ma to aj trošku tak zobralo, že vystupujem tak ako zakladateľka, pretože nemienim v budúcnosti ručiť nejakým svojim majetkom, ak Samaritánka bude mať problémy pri splácaní nejakých dlhov alebo úverov, proste nie je to jedno, aby sa majetok získal na základe nejakých minusových pozícií tejto organizácie. Robím to z toho dôvodu, že sa bojím, že ozaj to raz môžu otca odniesť na moje deti alebo na mňa. Som zakladateľka a nesúhlasím s tým, aby majetok bol predaný alebo odkupovaný Samaritánkou. Chcem, aby to bolo ďalej tak fungovalo, aby Samaritánka mala prenajme mestský majetok. Ja proste bojím sa toho, pretože v roku 2003 takisto som bola naučená do druhého pilíra dôchodkového poistenia, kde som sa súdila 10 rokov a túto zmluvu podpísala pani Hlavačková. Tak z toho dôvodu mám obavy, aby ste akýkoľvek majetok mesto dávali tejto neziskovej organizácii. Ja vás prosím a vyzývam, vy z majetkom mesta nakladajte, keď ona nemôže alebo nevyhovuje tieto priestory a nie je spokojná s týmito priestormi, nech si hľadajú iné priestory, vy túto budovu určite vhodnotenú môžete využívať úplne inak. A znalecký posudok, keď sme ešte prvé projekty robili, znalecký posudok vypracoval pán Hajnovič, a ten znalecký posudok, teraz na korunu presne neviem, ale myslím, že to bolo okolo 2 milióny 300 tisíc necelých bez pár korun, už tedy bol hodnotený ten majetok na takúto sumu. A mám za to, že 80 tisíc, ktoré navrhla finančná komisia, je dneska rodinný dom a nie takýto rozsiahlý majetok mesta. Len z toho dôvodu. Tak by som ešte raz prosím vás prosila, aby ste brali toto na vedomie, pretože Samaritánka, neviem, ako správna rada rozhodovala, ale Samaritánka nemôže ručiť žiadnym majetkom na zbratie nejakých finančných teda transakcií alebo úverov, pretože Samaritánka za moju pôsobenie vlastní jedinú nehnuteľnosť, to je malý domček pri potoku v Moste, ktorý sme vlastne odkúpili my vtedy ako, neviem, či už Samaritánka alebo súkromné osoby, od pani Adam, nebohej teda už dneska pani Adamcovej. Takže ešte raz opätovne žiadam, prehodujte tieto uznesenia, vrátiť to, zrušiť späť a riešiť túto situáciu, prosím vás, úplne inak, pretože ja sa bojím a nemám záujem byť poťahovaná posúdok alebo splácať nejaké dlhy pýtanie koho iného. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Chcem ešte sa opýtať, kolegyne, kolegovia, pokiaľ je tu pani Moravčíková, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k jej vystúpeniu? Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Určite, že znovu sa budeme zaoberať touto otázkou aj z ním týchto uznesení a vecne príslušné komisie. Pokiaľ bude potrebné, tak možno, aby niektoré veci, ktoré tu boli prednesené, si priamo možno na rokovaní svojej komisie ozrejmili za vašej prítomnosti, takže je dosť možné, že vás pravdepodobne aj oslovia po prípade pri tomto probléme, keď bude treba prejednať konkrétne priamo na rokovaní komisie. Dobre? Takže ďakujem pekne. Čo sa týka bodu interpelácie občanov, pokiaľ má ešte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku, pokiaľ nie, chcem vám všetkým poďakovať za účasť, nielen vám, ale aj občianskej verejnosti, ktorá sa zúčastnila dnešného rokovania. Chcem vám poďakovať za aktívny prístup s tým, že sme pomerne rozsiahle materiály schválili po veľmi dobrom čase. Ešte raz ďakujem pekne a teším sa na ďalšie stretnutie s vami.